Sadni si. Pozri sa na seba. Pozri sa na seba. Pozri sa na seba. Vyzerá ako vyjebané hovno, ktoré vyšlo práve z mixéru. Pozri sa kurva na seba. Vyzerá ako vyjebané hovno, ktoré vyšlo práve z mixéru. Si so sebou spokojný? Ha? Si so sebou kurva spokojný? Jo! Nechaj ma! Už 2 týždne si nesplatil dlh. Zahráme si nejakú hru. A vystrašený zároveň. Vystrašený, kámo, vedie ti o život, chápeš? Ten, kto prehrá, bude odstrelený. Takže máš celkom veľkú šancu, že sa ti z tohto podarí byť živý. Začínam. Do piče, to nemyslíš vážne toto? Je to 1-1. Asi pokračuješ ty. Nie, Vida. Vyzerá to, že šťastie stále na mojej strane. Sorry. To nemyslíš vážne. Nie, to nemyslíš vážne. Nie, nemyslíš to vážne to. Bože, prosím, nie. Odpuste mi. Nie. No počkaj. Ešte ti dáme šancu. OK. Dneska je to šťastný deň. Ešte raz. Dneska je to šťastný deň, ty vyjebanec kurvený. Chápeš, tieto odpady na uliciach, tie mali vždycky šťastie. Dneska ťa nezastrelíme, ale pôjde si niečo iné dole, ako tvoj život. Je to tak. Daj ma, prosím ťa. Daj to aspoň na toho Ronalda. Jak mám z toho dať, čo? A bal si sa do piče. A?